Šťastie nie je vždy na tvojej strane. Keď hráš Fortnite, povedzme si, niekedy ťa to pošle do vzduchu, alebo horšie, naspäť do lobby. No raz za čas sa objaví samotný Ježiš, ktorý sa ťa dotkne rukou a veci sa magicky začnú robiť šťastnejšími. Či už sa nechťa zvihneš strelec zo snajperky, alebo trafíš svoj najlepší noscope, toto je 25 ľudí, ktorí majú pravdepodobne viac šťastia ako ty. Číslo 25 určite každý z nás zažil. Nejaký lucky moment, ale povedzme si, že toto tu už je trošku ako moc lucky. V skorších časoch agency jeden z dvojčiek bol odhodený helikopterou a vyzeralo to, že bude noknutý. No počas toho, ako padal, dokázal presne padnúť na launchpad. No, ale potom to celé začalo. Dopadol do helikoptéry, kde zabil ďalších dvoch hráčov, včetne pilota, a potom dokázal bezpečne pristáť. Číslo 24 už je niekoľko rokov, povedzme, že sa stretáme s momentami, kde sa hráči vyhnú strele s pomocou emotu. Ale málo čo stretáme, že sa hráč vyhne strele pomocou emotu squat kick. Počas toho, ako utekal pred zónou, musel sa stretnúť s dvoma nepriateľmi. A ešte predtým, ako si stihli vybrať snajperky, začal tancovať a vyhol sa tak obidvom strelám. Číslo 23. Ak ste pravý OG hráč, lajknite toto video. Len praví OG hráči si pamätajú dni, kedy jazda na rakete sa stala populárnym. Určite je veľa z vás to dokázala, ale aká je šanca, že budeš jazdiť na rakete niekoho iného, ktorá vás pôvodne mala zabiť? Môžeme vidieť, ako dvaja enemáci vystrieľa rakety naraz. No ale len jeden môže prežiť. No tak nejak šťastnú cestu. Číslo 22. Určite poznáte ten pocit, keď sa healujete a zrazu si uvedomíte, že ste zabudli postaviť ešte jednu stenu a čakáte, kedy vás niekto zabije. No a ak sa tak stane, môže to priniesť uspokojujúci moment. Podľa toho, na akej strane ste. Pozrite sa, ako sa tento hráč hladko a nenápadne dostane do boxu a zabije nič netušiaceho hráča. Číslo 21. Jeden múdry muž povedal: my nerobíme chyby, iba šťastné nehody. Nemyslím si, že toto platí pre týchto dvoch. Uprostred fajtu jeden z hráčov spanikáril a ako sa dostával z boxu, tak namiesto toho, aby zeditoval stenu, tak v nej urobil dvere. No, to ešte netušil, že celý tým zachráni. Nie vždy chceme tryhardiť. Občas si proste len chceme zahrať a tak na pohodku a bez stresu. Ukazujeme emoty našim spoluhráčom a občas len tak vystrelíme raketu do prázdna. A ani niekedy nevieš, že niekoho nokneš. Aj keď je toto len náhoda, chcel by som vidieť reakciu toho nič netušiaceho hráča, ktorý bol noknutý raketou z diaľky viac ako 400 metrov. Číslo 19. Určite každý z nás zabil jedného hráča, ktorý mal pri sebe zlatý lút, 3000 materiálu a RPGčko. Ale už ste niekedy videli stovky medkitov na jednom mieste? No, ako vám mám povedať, čo sa tu stalo? Možno nejaký bug s duplikovaním, alebo nie som si istý. Povedzme, že toľko medkitov stačí do konca hry. Číslo 18. Najlepšiu schopnosť, ktorú môžete vidieť v Battle Royale hrách, je zlepšovať sa. Že nebudete len tak bežať priamo, pretože by vás enemáci mohli ľahko zabiť. No niekedy sa to stáva aj profesionálom. Tento hráč má si oči vzadu, pretože sa dokázal vyhnúť rakete, ktorá šla priamo na neho. Číslo 17. V limitovaných módoch, v ktorých je zapnutý respawn, napríklad Team Rumble, kde si hráči idú oddychnúť a trošku sa zabaviť, no stále tam môžete robiť epické momenty, ako zabiť dvoch hráčov jednou raketou. Ale videli ste už niekedy zabiť jednou raketou 5? To načasovanie bolo neskutočné. Číslo 16. Keď poprvýkrát bola Chapter 2 spustená, hráči zistili, že môžu zobrať svojho noknutého hráča a na ramena a odniesť ho do bezpečia. Hovoríš si, že táto schopnosť už nič viac nerobí? No čo keď poviem, že by si mal mať pocit, že ťa chce niekto odstreliť a proste si dáš svojho enemáka na chrbát a si v pohode. Toto presne urobil tento hráč. Neviem, či vedel, že na neho niekto mierí, alebo len mal dobrý timing. No, povedzme si, o náhode to bolo. Číslo 15. Nič nie je horšie, ako byť v top 10 a dostávať fokus od každého hráča na mape. Sekundy pred vybuchnutím helikoptery sa hráč rozhodol urobiť len jedno, čo mu ostávalo, a to vyskočiť. Počas padania na budovu, ktorú netrafil, dopadlo do smetného koša a vďaka tomu prežil. Naozaj, kto môže mať také šťastie? Číslo 14. Prepípať, že ste si nevšimli trapky, boli odstránené už Chapter 2 Season 2 updateom. Je veľa itemov, ktoré by som rád opäť videl v hre. No, trapky sú na prvom mieste v mojom zozname. Ale tu máme jeden dôvod prečo. Určite viete, aké je to uspokojujúce zabiť hráča trapkou. Ale čo takto zabiť celú skvadu? Prosím, Fortnite, pridaj naspäť trapky. Chcem viac takýchto momentov. Číslo 13. Určite všetci poznáme, ak na mape ostanú už len dvaja hráči a vy čakáte, kým vás niekto pušne, aby ste mohli boxnúť a zabiť týpka trepkou. Čo keď ti poviem, že tento hráč má také rýchle reakcie, že je rýchlejší ako samotné trepky a stihol dať win predtým, než ho jedna zabila. Číslo 12. Poznáte ten moment, keď začala hra a vy nemáte čo stratiť, tak vystrelíte po enemákovi a náhodne ho trafíte a cítite sa ako absolútny prohráč? Hráč menom Stopping Cold dopadol na čestku, uvidel ďalšieho hráča, ktorý ešte letel, kúsil vystreliť a zabil ho ešte predtým, než vôbec dopadol na zem. Číslo 11. Existujú dva typy šťastných momentov. Tie, ktoré si musíme vybojovať, tie, ktoré proste dostaneme. Z nejakého dôvodu sa cítil tento clown
down, sebavedomo. A začal šprintovať priamo k Enemákovi. Našťastie jeho Enemák pravdepodobne používa verejný internet niekde v obchode, pretože ho to odpojilo tesne predtým, než by skončila hra, a tak vyhral clown. Číslo 10. Pamätáte, keď som spomenul, že občas sa oplatí vystreliť do prázdna? To isté platí aj pre rakety. Tento hráč sa rozhodol pre pokojnú jazdu na zipline. A prediktol miesto, kde by mohol byť hráč. Šanca, že by týmto niekoho zabil, je takmer nulová. No, ale tak myslím, že tento klip hovorí sám za seba. Číslo 9. Nepoznám viac stresujúci moment, ako keď sa pri situácii 1v1 pozerá na teba celá skvada. Títo dvaja hráči fajtili vo veľkej výške. Jeden z hráčov rozstrel podlahu a tak poslal obidvoch na istú smrť. Počas pádu sa jeden z hráčov zachytil o schody a tak nejak vyhral druhý hráč. Číslo 8. Už sme videli niekoľko šťastlivcov, ale tento nebol ani tak o šťastí, pretože všetci vieme, že sa vo Fortnite dajú chytať ryby. Tento hráč dokázal vyhrať Team Rumble len kvôli tomu, že celý čas jedol ryby a bol slurpismom. Číslo 7. Každý z nás urobil chybu, ktorá ho stala vina. Tento hráč urobil chybu, pričom dostal snipe priamo do hlavy, a to kvôli jednému nevinnému editu. Číslo 6. Povedzme si úprimne, každý z nás už neraz zomrel na týpka a myslel si, že používa cheaty. Niekedy sú momenty, pri ktorých nevieme presne určiť číslo o šťastie alebo o cheaty. Ako je to napríklad aj v tento moment. Číslo 5. Ak by ste si mali z niečo zobrať z tohto videjka, tak to, že sa nikdy nevzdávajte. Tento hráč bol bez materiálu a Enemák po ňom vypalil raketu. Fištikovi neostávalo nič iné, len vystreliť zo snajperky a modliť sa. No, ako už asi vidíš, dopadlo to šťastne. Číslo 4. Všetci sme aspoň raz zažili, že sme ostali v zóne a museli sme len potom dobehnúť. Tento hráč nachádzal samé hýly a slurp traky po ceste. A aby toho nebolo málo, tak ešte našiel loď, ktorá ho odviezla priamo do zóny. Číslo 3. Poznáte ten pocit, keď vám laguje hra? Kazí to zážitok a je to dosť nepríjemné. No nevedel som, že existujú dobré lagy, ktoré vám zaistia killy ako presne tento. Číslo 2. Predstavte si, že padnete do boxu svojich nepriateľov. No to je asi koniec hry však, no nie pre tohto hráča, ktorý dokázal zabiť jedného pumpou a druhého noscopom bez toho, aby dostal jediný hit. A nakoniec číslo 1. Všetci sme nadšení, keď strelíme náhodne a zabijeme tým niekoho. Enemák si myslí, že máme cheaty a náš spoluhráč si to myslí tiež. Tak toto sa presne stalo v tomto klipe. Aj keby vedel, že sa nachádza niekde v kríku, je dosť malá šanca, že by ho zabil takto. A toto bolo 25 najšťastnejších momentov vo Fortnite. Dúfam, že si videjko užil, pretože ja som si ho nenormálne užil pre teba prekladať. Originál videjko môžeš nájsť od Top 5 Gaming a toto je moja verzia prekladu. Neberiem si za to žiadne kredity a originál videjko nájdeš v popisku ako pri každom videjku a budem mega rád, keď hodíš odber aj chalanom. Keď ma budeš chcieť podporiť, môžeš zabehnúť na moju stránku kokos.vtf. Mega by si ma tým podporil. A ďakujem ešte raz, že si toto videjko dopozeral až do konca a dúfam, že sa stretneme pri nejakom ďalšom super videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Maj sa krásne, ahoj.